Next double stir. Тохторочна півшко. A budete tu, jak vidíme, na konci tej dosky, tam už budete dole a konec vás začne naspäť ťahať, ale to je to, čo môže byť ten začiatok. Keď si tým, že vám uvidíme šiny, na začnete vtedy, ja to zariadím a možno až pred polovicu, tak si budete prestať tým pádom nepôjdete voľnú a vidíte pri tých dremách, ale pôjdete po dlhšom stopu a pekne po na konci budete to robiť. A zakontrolujem, odsledujem a na konci zase kontrolujem, je dôležitá. Lebo konec zrády, každý už vybýtne a zrazu je kurva. Len tak nad ním a nechám stane a potom je konec za tie posledné metre. Potom tak to tlačím do riadu. Kristián. Petka. Kristián. Kubo. Andrea. Vika. Petka.